Marian, takže veľká česť pre teba, veľká česť zároveň aj pre slovenský hokej. Aká bola taká tá tvoja prvá reakcia, keď sa dozvedel o tom, že budeš teda v Sieni Slávy? Určite, ak som videl to torontské číslo na mojom telefóne, tak sa mi zrýchlil tep a bolo to niečo neopísateľné, keď mi zavolal Lenny McDonald a povedal mi, že či viem, že kvôli čomu mi volá. Tak hovorím, že no tuším, ale nechám si to povedať od vás. No a tak povedal, že gratulujem a vítaj v Sieni Slávy. Tak to je taký moment, ktorý človek nikdy na tú hodinu, na ten čas nezabudne, na tento telefonát. A jak som povedal už predtým, zatiaľ si to nejako až tak neuvedomujem. Samozrejme, že som vďačný a veľmi si to vážim, tento moment. A ja si myslím, že mi to tak trošku dobehne až neskôr. Boli aj zimomriavky, alebo tie si nechávaš až do toho Toronta? Určite boli zimomriavky a hovorím, mňa iba tak ľahko niečo nerozhodí. Moja žena mi hovorí, že som ako skala, ale určite teraz, jak ste videli, niektoré tie momenty sú tak silné a určite za ten hlas zachveje. Sieň Slávy zo Slovakov, teda z tých, ktorí sa narodili na Slovensku a hrali hokej, tak len Stan Mikita pred tebou a Peter Šťastný, to je vzácna spoločnosť. Je to neuveriteľné, že môžem vstúpiť medzi týchto pánov hokejistov a ja som mal tú možnosť poznať obidvoch, Stana Mikitu z Chicaga a Petra Šťastného, keď sme boli na nejakej reprezentačnej, buď olympijskej alebo majstrovstvách sveta, tak je to neuveriteľné, že moje meno bude medzi týmito veľkánmi. Tá tvoja kariéra je už dlhší čas prakticky na konci, vieme to všetci. Aj si ju takto niekedy ešte premietaš v hlave? Jak som sa zaradil do toho bežného života, nejako ani nad tým som nepremýšľal, až keď príde takéto obdobie, tak určite ti v hlave začnú víriť spomienky, jak to začalo, jak sme chodili s bratom na ten štadión s našimi, na tie zápasy pred barakom, jak sme hrali s hokejkami a jak nás to veľmi bavilo. Takže asi takéto veľké spomienky v týchto momentoch určite áno. No tak samozrejme, je to skvelá správa pre slovenský hokej. Samozrejme, takto by som chcel aj cez verejný priestor Marianovi zagratulovať. Mal skvelú kariéru, 3 Stanley Cupy, myslím, že nikto zo Slovakov ešte dlho nedokáže vyrovnať, takže je to úplne zaslúžené a po tej kariére, ktorú v zámorí mal, tak je to aj ocenenie toho, čo hokeju venoval a akým spôsobom pristupoval. Myslím si, že to jasne bolo povedané, ako si ho vážili jeho spoluhráči, jeho teammate, tréneri, takže pre slovenský hokej skvelá správa a ešte raz Marianovi gratulujem. Marian, takže host boss je novým členom Siene Slávy. Ako si ty prijal túto informáciu o jeho prijatí? Ja sa ráno zobudil a som si pozeral noviny a veľmi som sa tešil, ako mňa to absolútne neprekvapuje. Zaslúži si to a ani ma to nejak neprekvapuje, že v podstate tak skoro 3 roky nehral hokej, ale stále pod zmluvou, takže v úvodzovkách aktívny hráč, ale naozaj za tie roky driny a za to, čo odviedol, niečo týka len štatistík, ktoré hovoria sami o sebe, ale to, čo dokázal so Chicagom a nielen s nimi, ale hlavne s nimi, keďže sa mu podarilo vyhrať 3 poháre, takže fakt klobúk dole. Je to vzácnejšie, keď sa mu to podarilo možno ešte v statuse toho aktívneho hráča? Celkovo je to vzácnejšie, že tak skoro. Fakt niektorí hráči na to čakajú 10 ročia, ale naozaj zaslúženie je tam a si musí pripraviť ten speech. Vy sa poznáte roky, trávili ste spolu veľmi veľa času aj takto v rámci party. Aký bol Marian Hossa, alebo aký je Marian Hossa pre teba? Čím bol možno, že vždycky špecificky, v čom vynikal? Tak čo sa týka hokeja, všetci dobre vieme, že vynikal jeho rýchlosťou, ťahom na branku a potom možno v poslednom 10 ročí jeho kariéry sa o ňom hovorilo ako dvojsmerný hráč, to znamená aj dopredu, dozadu bol obrovským prínosom v tých tímoch, čo vyhrali pohár, takže naozaj výnimočný hokejista. No a čo sa týka mimo hokeja, ako je to úplne chalan do pohody, takže poznáme sa veľa rokov, zažili sme toho veľa na ľade aj mimo ľadu, takže
teším sa za neho veľmi. My mladú sa aj celkom radi doberáte, takže budem musieť pozvať na nejakú večeru za takéto slávnostné prijatie? No tak to bez debaty, to už sme to začali dnes riešiť práve, takže verím tomu, že to trošku oslavíme a hovorím, podľa mňa musí mať najväčší stres, že čo si akú tú speech napíše na ten večer v Toronte, takže ale myslím, že problém s tým nebude mať, ale veľmi sa za ňo teším a som hrdý za neho a naozaj klobúk dole.